Erika Rajnohová pri mikrofóne, tvorkyňa útočnej hry teraz už Dunajskej Stredy. Aký bol ten návrat na Slovensko? Tak návrat bol veľmi dobrý, trošku náročnejší, pretože tá príprava naozaj je v plnom prúde už a je, môžem povedať, že náročnejšia ako minulý rok v Španielsku, ale ja si to veľmi užívam. Hovorila som s viacerými dievčatami, teraz sa to tam celkom pomixovalo v tej Dunajskej. Tvorí sa veľmi, veľmi silný manšaft a myslím si, že veľmi silná konkurencia pre Juventu. Áno, tak ja sa na to veľmi teším, že konečne nebude na Slovensku vlastne len to jedno družstvo, len tí Michalovce, ale budeme konkurovať určite aj my ako Dunajská Streda a máme mnoho reprezentantiek, veľa skúsených hráčok, takže ja sa na to veľmi teším. A na čo sa najviac tešíš v reprezentácii? V reprezentácii? No, najviac sa teším asi na to, že tým, že máme v Dunajskej veľa dievčat z reprezentácií, tak sa môžeme zohrať viacej ako predsa len tých pár dní v tej repre. Takže dúfam, že sa to odrazí aj na celkovom výsledku a na celkovej hre. A teraz taká bulvárna otázka. Ja nie som veľmi nejaká zástankyňa bulváru, nemám to sama rada, ale nedá mi to. Vieme teda, že Monika očakáva prírastok, veľmi sa z toho všetci tešíme. Aké to bude byť v novej roli, v roli tety? Tak ja sama neviem, bude to pre mňa úplne nová vec, trošku sa toho bojím, lebo ja mám z takých nevinných vecí strach, ale samozrejme budú to nové skúsenosti a aj druhá sestra je teda tehotná, takže budem dvojnásobná teta v úvozovkách, síce neviem, či budem Monika teta a Dominika teta, to sa uvidí, čiže nie je to ešte jasné, ale bude to plné očakávaní, budú to nové veci, čiže som zvedavá. Super, budem veľmi silno držať palce a nech sa darí. Ďakujem pekne aj ja.